Prvý predmet je nábojnica čierna, druhý predmet je čierny obrúsok, ďalším je pierko a posledným je tento symbol anarchie. Ak máte teda pocity, že niečo sa deje vo vašom živote, opakujú sa vám nejaké situácie zlé, niečo vám škodí, alebo niekto vám škodí, alebo dokonca máte pocit, že nejaká osoba je zlá, alebo teda zdá sa vám, že by mohli mať čo dočinenia, tak vyberte si jeden z týchto predmetov, ktorý s vami rezonuje, alebo keď si spomínate na toho človeka, na tú osobu, alebo na danú situáciu, ktorá sa vám opakuje a niektorý z týchto predmetov teda s vami súvisí alebo zasvieti alebo niečo podobné, tak je to ono. Ja zatiaľ pomiešam karty Archaniel Gabriel, Archaniel Michael, ochraňujte tento výklad, ochraňujte moju energiu. Všetci anjeli. Dobre, už mi vypadáva karta. 6 pentaklov. Všetci anjeli, prosím vás, ochraňujte. Všetkých dobrých ľudí pomôžte pracovníkom svetla. OK. Dúfam, že priestor som si dobre vyčistil. Pre toho, kto sa zaujíma o nejaký boj s démonmi alebo ako ich poraziť alebo niečo podobné, tak môže si pozrieť všetky 4. Ale poprosil by som vás, zapalte si k tomu aspoň sviečku alebo niečo, majte pri sebe možno nejaký rúženec, teda nejaký iný ochranný amulet. Dobre. Ešte k poslednému. Povieme si aj potom, že na akej úrovni ku vám je daná entita, alebo čo má v pláne. Dobre, ďakujem. Použijem Crowleyho tarot. Poprosím pre skupinu 1. Crowley bol vlastne satanista alebo démonický učeň, ktorý vyznával Baphometa. Tak oheň ohňom, v niektorých prípadoch to funguje. Určite v každom prípade návšteva nejakého chrámu alebo mať doma svätý predmet pomáha. Posledné. Takisto aj samotná mačka, ktorá je v pozadí, vie odohnať zlé entity, ale má svoju kapacitu. Dobre, odložíme si zatiaľ tieto 3 klubky sem, 3 skupiny. Poďme sa pozrieť. Pre tých, ktorí ste si vybrali nábojnicu, začíname teraz. Je tu kráľovna holí, cisár, alebo tá kráľovna palíc, veda dolu hlavou, eso pentaklov, cisárovna dolu hlavou, 2 palice. Máme tu najvyšší pár, cisár a cisárovna dolu hlavou, 2 palice a eso pentaklov. Táto entita, ktorá tu je vyobrazená
ako Lilith. Proste Adam a Eva boli až tí druhí, alebo teda Adam mal podľa legend prvú ženu Lilith. A kráľovna Palíc, alebo teda tá prvá Adamová žena vytvorená z temnoty prachu vesmíru, sa po vyhnaní z raja stala démonickou bytosťou. Potom sa zmenila na hada a ponúkala vlastne Eve jablko poznania, aspoň tak hovorí Biblia. Môže byť však tento príbeh trochu upravený. Dobre, v konkrétnom prípade, alebo teda konkrétne o čo sa jedná. Je to hadí démon, serpent, entita, ktorá nám dovoluje hrešiť, dovolovateľ. Sú rôzne mená, ale môžeme sa teda držať názvu pre tohto démona ako dovolovateľ alebo had. Ide o to, aby had svojou korupciou alebo tým, že nás presvedčí o tom, že vlastne v pohode robiť nejaké veci. Vlastne je v pohode hrešiť, je v pohode vykonávať niečo, čo je proti Bohu a tým nás zvádza na nesprávnu cestu, teda dve palice, kde si dotyčná osoba vyberá lebku. Eso pentaklov, alebo teda tvár Lilith, dolu hlavou. Hadie oči. V prvom rade, dávajte si pozor na človeka vo vašom okolí, možno medzi kruhom priateľov. Príde mi to, že skôr priateľský okruh, pretože máme tu tých 6 mečov. Vlastne vyšli dolu hlavou a je tam obrátený kríž. Dobre. Tento druh démona, alebo teda človek vo vašom okolí, ktorý je posadnutý alebo má vo svojej aure tohto démona, veľmi rád hovorí, alebo je veľmi výrečný a môže to byť žena, muž, to je úplne jedno. Tento druh démona je veľmi výrečný a svojim rozprávaním vás presvieča o tom, ako by mali veci fungovať. Je tu vyobrazná teda veda. Tento človek vás bude presviečať o tom, že materiálnosť a statky a nejaké takéto veci spojené s peniazmi sú to prvoradé, to hlavné. To, že pokrok, alebo teda pozeranie sa do budúcnosti a napredovanie je jediná podstatná vec v živote. Toto bude hlavná črta tejto osobnosti. Ak náhodou vy už máte vo svojej aure alebo vo svojej energii tohto démona, môžete mať pocity, že vás niečo štípe v oblasti nôh alebo šliap, doslova ako keby ste tam mali hada, ktorý vás chce kusnúť alebo kúše. Netreba sa však obávať. Je to najjednoduchší druh démona, jeden z prvých démonov, ktorý mýli ľudskú myseľ, alebo snaží sa teda presvedčiť nás o tom, čo je pravda, v skutočnosti čo nie je. Ešte raz opakujem, je to osoba vo vašom okolí, najskôr medzi kruhu medzi priateľmi, avšak môže to byť aj niekto v pracovnej sfére, ak sa zaoberáte nejakou vedou alebo máte zamestnanie, kde sú technické smery. Je to osoba, ktorá pôsobí veľmi milo, veľmi priateľsky. Predstavte si teda, že ten had išiel prehovárať tú Evu. Nech si zoberie to jablko. Oni, alebo teda Adam a Eva, vnímali všetky bytosti v raji ako v pohode, ako super. Proste
Všetci sú mierumilovní. Takže bolo veľmi ľahké pre túto entitu presvedčiť Evu o tom, že je to v poriadku vlastne. Napriek tomu, že to bolo dané ako príkazom od Boha, že toto by sa nemalo robiť, tak v prvom rade tá ľudská myseľ, teda zvedavosť, že prečo je to zakázané, a potom už to dovolenie, ktoré toto entita vyvoláva, ten pocit dovolenia, je moment, kedy otvárame bránu tomuto jednoduchému démonovi a vpúšťame k sebe vlastne temnú energiu. Cisárovna dolu hlavou. Je tu prvotný hriech. Vlastne moment, kedy sa Adam s Evou od seba oddelili, alebo teda Lilith sa podarilo oddeliť ich od seba. Ak vy momentálne zažívate nejakú situáciu, kde ste od svojho partnera, alebo sa vám rozpadol vzťah, alebo niečo podobné, tak ide o to, že táto entita zapôsobila a buď infiltrovala vaše energetické pole. Takže ešte raz pozor na výrečného človeka, ktorý možno chce zmeniť váš štýl uvažovania alebo presvieča vás. Môžeme túto entitu však nabrať aj tak, že máme vyčerpanú auru, máme porušené našu zlatú auru, náš ochranný obal a vieme ísť po vonku a vie sa tá entita v tomto prípade tiež dostať skrz. Avšak musíme my urobiť tak, ako ona chce, alebo on chce, teda táto entita, ten démon, a vykonať nejaký druh hriechu. Urobiť niečo, čo je vlastne proti nám. Je to negatívna reprezentácia tej bohyne Lilith, alebo teda prvej Adamovej ženy. Je potrebné porozmýšľať, či tá vec, ktorú robím, ktorú vykonávam, súladí s mojím s mojím duchom, s mojou dušou. Ak je to niečo, čo je to proti mojej srsti, tak to nerobte. Ešte raz, tento démon vyvoláva pocit, že môžeme hrešiť, že je to vlastne v poriadku. Nenápadne nás nabáda k tomu, že je to v pohode prepadnúť hriechu. Takže zatemňuje myseľ a náš zdravý úsudok. Možno určitý pocit ľahostajnosti, zvoliť si to nesprávne. Keby sme si potom hovorili, že vlastne je to v poriadku, že je to normálne. Poďme sa pozrieť na to, ako sa najľahšie zbavíme tejto entity. V prvom rade je určite nutné, ak ste rozpoznali človeka alebo osobu, ktorý mohol byť reprezentáciou toho, čo som teraz hovoril, aby ste minimalizovali kontakt s touto osobou alebo jednoznačne si určili hranice, že nie, nemáš pravdu. Prvý krok. Druhý krok. Ak už máte niektoré z príznakov, že zmetenosť, ten úsudok je nesprávny a tak ďalej. Určite odporúčam návštevu najbližšieho kostola, nejakého iného chrámu, nejakého svätého miesta. Tam si dať nejakú jednoduchú modlitbu. Poprosiť Ježiša, alebo Máriu, alebo samotného Boha o to, nech vám pomôže zbaviť sa tejto energie. Môžete použiť aj iné vyššie bytosti na odstránenie tejto energie, ale v tomto smere sa jedná o tradičného kresťanského démona. Preto ten kríž dolu hlavou. Takže ak by ste navštívili chrám, jednoduchou modlitbou, nemusí to byť nič zložité, proste poprosíte, aby vám pomohol ten najvyšší. Ďalšie metódy sú bylinku čistec použite na očistenie vášho priestoru, vašich chodidiel hlavne, takisto solný kúpeľ, prípadne svetená voda, ak máte tu možnosť získať svetenú vodu z chrámu. Nohy, dokonca celé telo. Ak je tam možnosť, použite kadidlo na očistenie svojej aury.
Ak nemáte tu možnosť do toho chrámu, tak z vášho domova, teda použite to kadidlo vo vašom domove a pomodlite sa. Kľudne môže byť aj meditácia, predstavujte si, ako odchádza nejaká zlá entita z vašej aury. Poproste Ducha Svätého a poproste o očistu. Týmto spôsobom sa zbavíte negatívnej entity a váš život sa vráti do normálu. Dobre, to by bolo k prvej skupinke. Jedná sa o veľmi jednoduchú entitu démonického charakteru, ale účinnú. Dobre, druhá bola tuším handrička. Tí, čo ste si zvolili čiernu handričku, teraz je Mesiac dolu hlavou, král lovna pohárov, smútok, 5 palíc, 6 palíc, eso pohárov. Dobre, táto entita je succubus, incubus. Funguje na princípe túžby. Sukuba alebo inkuba nazývam ja aj tzv. Démonom mačkou. Tento démon sa šíri hlavne teda sexuálnym kontaktom. Jedná sa o takúto situáciu. Kazí váš vzťah, prípadne snaží sa vás tento démon odpútať od vašej pravej osoby. Prepojenie na démonickú entitu alebo succubus, incubus je Baphomet. To je hlavný šéf. Prezentuje sa to takto. Vaša osoba, ktorá sa vám páči, alebo teda ten človek, ktorý vás zviedol, ktorý je posadnutý succubom alebo inkubom, pôsobí na prvýkrát veľmi krásne, veľmi zvodne, vie presne povedať, čo treba, lichvotky, čokoľvek. Pôsobia veľmi sexy, veľmi príťažlivo. Preto je to sexuálny démon. Zároveň je to démon, ktorý má v sebe obsesívnu energiu. To znamená, tento človek vám môže stále vypisovať, môže vás nútiť do niečoho, čo vy nechcete, ale nakoniec si poviete, že OK. Kradne vám sexuálnu energiu, životnú energiu. Mesiac dolu hlavou hovorí o tom, že sa snaží vytvoriť druh ilúzie a presvedčiť vás, že niekto druhý je pre vás vhodnejším ako vaša pravá osoba. Je tu kráľovna pohárov. Ten človek povie čokoľvek, dokonca vám povie, že vás miluje, len na to, aby vás udržal pri sebe. Na záver, čo zistíte, je teda, že máte veľký smútok a možno vyčerpanú vašu energiu. Poďme sa pozrieť bližšie na túto entitu, alebo na démona mačku, alebo sukuba inkuba. Jedná sa teda o démona, ktorý sa nám môže zjavovať aj keď nie sme s človekom už v kontakte alebo s osobou, ktorá bola postihnutá týmto démonom. Veľmi často v snoch, niekedy aj počas dňa, tento démon berie na seba mužskú aj ženskú formu. Veľmi bežný a častý je pri promiskuitných ľuďoch. Ak sme dlhodobo posadnutí týmto démonom, tak sa to prejaví na fyzickej úrovni tým, že sa to zmanifestuje ako choroba,
na našej spodnej čakre, alebo teda nejaká pohlavne prenosná choroba. Hlavnou podstatou tohto démona, alebo prečo, je odpútať vás od vášho pravého partnera, od vašej pravej partnerky. Ako by vytvorili falošný most s niekým iným, alebo pre vás vytvorili falošný most s niekým iným. Kto vo vašom okolí by mohol byť posadnutý týmto démonom alebo šíriteľom tohto démona? Je to človek, ktorý je veľmi otvorený sexuálnym zážitkom, má rád pozornosť, on, to je úplne jedno. A nesnažia sa vás najprv spoznať, alebo trochu zistiť, čo ste zač. A chcú mať sexuálny styk s vami veľmi rýchlo. Pre mnohých z vás vidím, že môže sa jednať o suseda alebo susedku, ktorí majú tohto démona. Pozor, pretože už len pri kontakte alebo rozprávaní s týmito osobami môžete na svoje aurálne pole dostať tohto démona. Nemusíte s nimi ani spať, stačí komunikovať s touto osobou. Tie prejavy ako teda nočné mory, prípadne môžete vidieť, že niekto vám sedí na hrudi, prípadne je pri vás, prípadne máte časté sexuálne sny. Môžete vnímať, že niečo alebo niekto vás ťahá z postele, prípadne snovú paralýzu, alebo teda spánkovú paralýzu, že sa prebudíte a neviete sa chvíľku poznúť a pohnúť. Tento démon sa fokusuje alebo sústredí na prvú a druhú čakru, odkiaľ berú životnú energiu a chuť sa socializovať. Potom teda sa to prejavuje tak, že vy ste vyčerpaní, buď máte zvýšenú alebo zníženú sexuálnu chuť alebo činnosť, chováte sa zle k svojmu partnerovi, k vašej partnerke, nemáte chuť s nimi spať, vzrušuje vás niekto iný. Nakoniec, ak sa vyspíte s tou inou osobou, teda keď máte niekoho a máte problémy teda v posteli a vyspíte sa s niekým iným alebo často sledujete pornografiu kvôli tomuto démonovi, zistíte, že máte potom pocit prázdnosti, vyčerpanosti. Ten pocit vyčerpanosti je takisto spojený aj s tým, že sa ráno prebudím po celovečernom 8-hodinovom spánku a aj tak sa cítim unavene. Ďalej sú tu prejavy, kedy môžeme prichádzať o svoju krásu, teda strata tej krásy, strata majetku alebo financií a možno, že aj schopnosť niečo cítiť. Ako sa zbaviť tohto démona? Je to veľmi bežný démon v dnešnej dobe, kedy je sexualita, voľná sexualita veľmi podporovaná. Je nutné v prvom rade odstaviť toxického sexuálneho partnera alebo sexuálnu partnerku. Prípadne minimalizovať kontakt s osobou, o ktorej ste si istí alebo viete, že sú postihnutí alebo posadnutí týmto démonom. Ako som hovoril na začiatku, vidím, že sa jedná o niekoho z vašej blízkosti. Doslova mi tá karta vyletela. Vyzerá to ako susedia. Akože pozdravíme sa, ale to tajomstvo si necháme pre seba a vieme, že sme zhrešili voči niekomu z nás. Dajte teda pozor na ľudí, ktorí by sedeli tomuto popisu. Tento človek vyzerá vychradnuto. Keď ich zbadáte, tak pôsobia vychradnutie, bez energie, zničenie, vyčerpanie. Vy, keď by ste boli posadnutí týmto démonom, tak máte niektoré z tých
znakov. Tá vyčerpanosť je potom sprevádzaná častými pocitmi smútku, možno až depresívnych stavov. Je tu teda ten žal, smútok. Poďme sa pozrieť, ako teda odstrániť. Ako som spomínal, odstavte akéhokoľvek toxického sexuálneho partnera. Nebude to ľahké, pretože vy budete cítiť vlastne pálavu, oheň 6 palíc. Teda spodná čakra doslova, alebo teda vaše pohlavné orgány doslova budú horieť a bude tá túžba vychádzať hlavne z tých pohlavných orgánov. Pozor, je to pasca. Tieto démonické bytosti alebo entity zostávajú vo vašom domove. Nemajú moc radi svetlo, preto vydýmte váš priestor, použite sage alebo dračiu krv, ktorú som tu mal na začiatku, alebo nájdete nejaké predmety alebo vydymovadlá, ktoré sa namáčajú do dračej krvi, ale aj samotná dračia krv, žltá rúža. A musíte očistiť celý váš dom, hlavne spálňu alebo priestor, kde spávate. Zatvorte najprv okná, vydýmte celý priestor, doslova vydýmte celý priestor. Potom otvorte okná, povedzte v mene Ježišovom choď preč, odtiaľ to nemáš tu čo robiť. Musíte to myslieť vážne, musí to byť seriózne. Nemôže to byť len také halabala, musí tam byť ráznosť a že to myslíte vážne. Choďte potom preč z vášho domova, prejdite sa niekde, kde by ideálne svietilo slnko, že tieto entity nenávidia slnečné svetlo. Potom sa vráťte, zatvorte okná, malo by byť dokonané. Určite môžete použiť aj Palo Santo, iné druhy modlitieb. Opakoval by som niekoľko dní. Ak tak urobíte, zrazu zistíte, že vrátila sa vám chuť do života, vrátila sa vám chuť milovať sa so správnou osobou, pritiahnete k sebe správnu osobu, ktorá není toxická, len to musíte veriť a budete sa cítiť veľmi, veľmi ľahúčko. Vrátia sa vám naspäť emócie, radosť, všetko. Len nesmiete sa potom vrátiť k tým toxickým partnerom alebo partnerkám, inak sa celý cyklus zopakuje. Ak neveríte, že Boh má pre vás niekoho, kto vás uspokojí na všetkých úrovniach, tak môže to byť tiež spôsobené tým, že ste pod vplyvom tejto entity. Ďakujem za kôpku číslo 2. Tretia je čierne pierko. Hviezda dolu hlavou. Voz dolu hlavou. Nadbytok dolu hlavou. Poustevník. 3 meče. Král palíc. Dobre, tu máme entitu Jezebel. Demonická bytosť prepojená s Bálom, s démonom Bálom. A táto osoba, alebo človek vo vašom okolí, pôsobí zo začiatku veľmi nevinne. Pôsobí, že chcel by som byť možno priateľom, priateľkou. Pôsobia veľmi milo. Možno pôsobia tak, že nemajú za sebou skoro žiadne skúsenosti s nejakými vzťahmi. Pravda je však taká, že tento človek má narcistické sklony a väčšinou používa metódu triangulácie. To znamená, zaťahuje vás do vzťahov, kde už je niekto iný, alebo majú niekoho, ku komu sa vedia vrátiť. Jezebel je veľmi mocný démon. Je to osoba, ktorá
podľa Biblie bola ženou, tuším, kráľa Eliala a jej hlavnou úlohou bolo zabíjať všetkých, alebo ničiť všetkých, ktorí verili v Boha. Chcela si založiť vlastný kult. Pôvodne bol Bál boh plodnosti, avšak neskôr sa ukázalo, že sa jedná o démonickú entitu, aspoň teda z kresťanského hľadiska. Ja nechcem nikoho obmedzovať, každý si uznávajte, čo chcete. Ak sa cítite však nešťastný alebo zničený, tak tu je nejaký druh návodu. O čo sa jedná? S tou hviezdou dolu hlavou a s vozom dolu hlavou. Táto osoba môže byť vo vašom okolí. Môžu sa prezentovať tak, že mám rád večierky, mám rada večierky. Veľmi obľúbujú pekné, drahé veci, luxus. Ak s vami začnú interagovať, alebo ak ste pod vplyvom tejto entity, začnete mať problém s udržiavaním si financií a vášho mentálneho zdravia. Začnete pochybovať a začnete vidieť možno všade všetko v temných farbách. Vzhľadom ku karte poustevník dolu hlavou, táto osoba má tendenciu použiť vás, možno použiť váš priestor, či už pracovne, alebo návštevne, alebo nejako inak. A zanechávajú za sebou svoju energiu. A táto energia potom ide do vás, do vašej aury a vyčerpáva to. A vytvára pochybnosti. Je to niekto z vášho okolia, vidím skôr pracovisko, niekto, kto úmyselne vytvára situácie tak, aby ste vy možno žiarlili, alebo aby ste boli na nich možno, že zmotaní, proste nejakým spôsobom vám dávajú pocit, že balia vás, ale zároveň vedia, že niekoho majú. Prípadne vám ponúkajú sex, nejaké iné veci, možno, že ľahkú formu zárobku, ale vedia, že tú energiu vám nakoniec zoberú. Bál teda je tiež veľmi mocný démon, je to majster ilúzie. Jezebel ako samotná energia je veľmi nechutná. Používa rôzne aktivity. Tento človek je určite niekto, kto je zvodca. Ako som spomínal, vedia pôsobiť na začiatku tak nevinne, že tu vašej pozornosti vie uniknúť. Až potom sa prejavia. Takže nejaký Don Juan alebo Juanita, či už s nimi komunikujete, alebo máte s nimi teda nejaké pracovné, prípadne fyzické aktivity, môže to byť aj na športovisku. Alebo, ak ste sa dostali na tú úroveň, že máte s touto osobou sex, bude to na začiatku možno veľmi super, veľmi intenzívne, ale veľmi rýchlo zistíte, že niečo nie je v poriadku, niečo je čudné, niečo je zlé. Pretože vy sa týmto spôsobom napojíte na toho démona Bála. Je to muší démon. Proste hovnovitý démon, ak to mám tak povedať. Tohto démona odpudzuje smiech, pravý smiech, pravá láska, pravá radosť. Ničí a tento démon ju nenávidí. Preto v prvom rade vytvoria ilúziu, že vaše šťastie, ktoré zažívate, je zlé, je nesprávne. Proste to nie je tá správna cesta. Ďalšia vec. Budú sa vás snažiť odhovoriť od vašej duchovnej cesty. Aby ste s niečím prestali, aby ste prestali praktikovať určitú činnosť, aby ste prestali cvičiť, aby ste sa prestali snažiť v práci. V tomto momente, keď už máte vy rozhodenú tú rutinu, alebo naštrbenú tú vašu duchovnú cestu, prichádza nejaká forma psychózy.
s tou hviezdou dolu hlavou ide o to, aby odobrali tú duchovnú energiu, tú pravú duchovnú energiu a zobrali ju na tú temnú stranu. V tom bežnom živote, ak ste už pod vplyvom tohto démona, začnete pochybovať o vernosti svojho partnera, partnerky, začnete mať pocit, že všade sú intrigy, že neviete, komu máte veriť, môžete mať výkyvy hnevu a narušenú sexualitu. Ak sa pomilujete alebo máte sex so svojím partnerom, môžete sa potom cítiť frustrovane alebo nejako zle, prípadne počas sexu myslíte na niekoho iného. Jezebel je mnohokrát popularizovaná v dnešných dobách. Mnohí speváci alebo speváčky, ktorí propagujú napríklad sexualitu alebo inú formu voľnej lásky, nazvime to tak. Teraz nehovorím, že netreba niečo vyskúšať v puberte a tak ďalej, ale jednoho dňa proste treba to ukloniť, ale niektorí to propagujú tak, že patrí do ulic a je to správne. Môže tam byť napríklad Rihanna alebo Doja Cat alebo neviem, niektorí raperi, whatever. Proste ide o to, že táto entita presvedčí trebárs vaše dieťa alebo vás, že je v poriadku takto sa obliekať alebo chovať. Čo sa deje? Je vlastne vytvára sa korupcia vašej duchovnej energie. Vy sa cítite potom zmetený, psychotický, váš život je zrazu plný temnoty, pretože vy ste zišli z tej pravej duchovnej cesty, z pravého rozvoja duše. Intrigy vznikajú všade, kam chodíte. Určite táto entita má rada oslavy, nejaké párty. Vy na to, aby ste sa zbavili tohto démona, ešte sa vám môžu kaziť veci, na to, aby ste sa zbavili tohto démona, je nutné v prvom rade pochopiť to, že musíte vyresetovať vašu hlavu, vynulovať mysel a nanovo postaviť nejaké morálne hodnoty. Prejavuje sa to tak, teda to, že vy máte v svojom poli tohto démona, je to tak, že nemôžete spávať, všade sú podľa vás len zlí ľudia a ten pohľad celkový na svet, na život, ľahostajnosť, zanedbávanie teda svojej rutiny činnosti, časté podávanie sa amorálnym veciam a podozrievanie alebo teda ničenie aj toho vzťahu, ktorý možno fungoval. Zbavenie sa tohto démona nie je najľahšie. V tomto prípade je nutné lokalizovať, ktorá osoba je pod vplyvom, odkiaľ sa ku vám dostala táto energia. Najlepšie úplne prestať komunikovať s touto osobou, prípadne reagovať na nich tak, že ich skoro až nepoznáte. S tými ďalšími je ísť do nejakého chrámu a vypýtať si požehnanie od kňaza, nech vám samotný kňaz ako reprezentácia vyššej entity dá nejaké požehnanie, môžete aj nejaké iné náboženstvo použiť alebo vzývať nejakých iných svätých, ale v tomto prípade odporúčam možno nejakú inú osobu duchovnú. Mirhu, použite mirhu na vydymenie vášho bydliska. Tým si vytvoríte priestor, kam táto energia za vami nemôže. Vy budete musieť zmeniť tú myseľ, proste vyresetovať doslova vašu myseľ a zhodiť tie hodnoty toho, čomu ste verili. Tá zmena hodnôt je spojená s tým, že zrazu začnete
vidieť krajšie svet. Bielu šalviu určite. Sú tu nejaké, vzhľadom k tomu vozu. Jezebel sa prezradí, proste 4 znamenia diabla. Pre niekoho toto možno táto informácia bude podstatná, ale sú tu nejaké 4 znamenia toho, že jedná sa o Jezebel. Je to energetický vampír. Veľmi temný. Dobre. Ďakujem za informácie k tretej kôpke. Poďme na poslednú. Anarchia. Mier dolu hlavou. Blázon. Ty sa rovná hore hlavou. Strana pentaklov. Rytier mečov dolu hlavou. Mesiac dolu hlavou. V tomto prípade sa jedná možno nie ani o démonickú entitu, ale entitu z inej dimenzie. Jedná sa o duchovného partnera alebo partnerku. Môžu mať podobu zvierat alebo rysy zvierat, ale prinášajú so sebou nejaké zlé tajomstvo. Ďalšia vec, ak sa vystavíte svitu mesiaca v nesprávny deň a pozeráte sa doň v nesprávny moment, tak viete prilákať k sebe duchovného partnera, duchovnú partnerku. Je to entita. Môže to byť dokonca duch, niekto mŕtvý, kto nevie, že zomrel, alebo z inej dimenzie, teda iného astrálu. Jedná sa o toto, ako to vzniká. Tuto nie je asi ani žiadna osoba zapletená do tej situácie. Jedine, ak by vám ich niekto pričaroval. Mnohokrát však to býva možno spôsobené tým, že sami sme dlhodobo nespokojní z našich vzťahov, tak si želáme, že chcel by som niekoho takého a otvoríme tým cestu z inej dimenzie alebo z iného priestoru pre nejakú entitu, aby prišli a vzala si nás. Proste chcú byť našim partnerom. Je to teda duch, spirit, z iného sveta, tak to nazvime. Môže to byť aj zo sveta mŕtvych, aj na to pozor. Je tu pobláznenie, proste. Táto energia sa na vás doslova nasaje tu pri nohách. Sú veľmi žiarliví. Sú veľmi, veľmi žiarliví a odoberú vlastne mier z vášho života a vytvoria vlastne situáciu, kedy energeticky vy ako keby ste s niekým boli a preto vám zrazu nefungujú vzťahy, preto máte problém nájsť si niekoho na možno dlhodobejší vzťah. Spôsobujú teda tie problémy vo vzťahu. Ak už s niekým ste vo vzťahu a máte nejakú takúto zlú situáciu, tak táto entita vie potom spôsobiť vo vašom vzťahu problémy v posteli, hádky, nevraživosť. Z nevysvetliteľných dôvodov ste nahnevaní na svojho partnera, na svoju partnerku. Vytvárajú tú žiarlivosť. Oni sami sú veľmi žiarliví, predstavte si, že máte pri sebe nejakú entitu a že proste vám stále niečo hovorí, to čo vy by ste chceli reálne počuť a potom to vlastne nedostávate od svojho skutočného partnera alebo od svojej skutočnej partnerky. Oni doslova na vás žiarlia. A vedia byť aj agresívni. Vy možno potom sa viete prejaviť agresívne alebo hnevlivo na vášho skutočného partnera. Je tu akoby duchovná cisárovna, to znamená, oni vám, ja poviem takto, oni možno nemajú zlý úmysel, ale vy by ste mali mať partnera, partnerku z mäsa a krvi, keď ste sa narodili ako človek, nemala by to byť duchovná entita. Teda spôsobovanie problémov
v tradičnom vzťahu, v tradičných vzťahoch. Ak ste single, spôsobujú to, že máte problém nájsť si vlastne ideálneho človeka. Zistíte, že ideálny človek tak neexistuje, že na tom treba pracovať, ale máte problém si udržať potom ten vzťah. Možno zo začiatku to začne fajn, ale neskôr sa to proste pokazí. Zabraňujú tým správnym prejavom tej náklonnosti, správnym prejavom lásky a toho intimného prežívania. Doslova blokujú srdcovú čakru. Hlavné zameranie na srdcovú čakru a ešte aj sakrálnu čakru, pretože vy potom nemáte potrebu byť s inými ľuďmi. OK. Vy môžete mať v tomto prípade sny o svadbe, o tom, že niekto vás boskáva. Môžete mať sny o tom, že ste tehotní alebo že máte deti, ktoré naozaj neexistujú. Dokonca rodinných príslušníkov, ktorí neestvujú. Tieto entity sa vedia množiť vo vašej aure a chcú vás doslova uväzniť v nejakom bláznivom, nereálnom svete. Ako sa zbaviť tejto entity je možno ľahšie, ako si myslíte. Ďalšia vec, čo som zabudol povedať, je ešte vytláčajú z vašej hlavy tie pekné, skutočné spomienky na ľudí, ktorých máte radi. A nahrádzajú ich falošnými spomienkami, falošnou radosťou. Vy musíte nahlas povedať, že choď odo mňa preč, nie si môjim mužom, nie si mojou ženou, nemáš tu pri mne čo robiť. Doslova končím s tebou, rozíďte sa s touto entitou, povedzte im, vráť sa naspäť do svojej dimenzie, tam kam patríš. Môžete použiť aj v mene Ježiša alebo v mene Budhu, v mene inej entity. Môžete odohnať. Proste pošlite ich preč. Povedzte, že chcete reálnu osobu. Týmto spôsobom ich vrátite naspäť do ich dimenzie a pritiahnete si skutočnú partnerku, skutočného partnera. Určite odporúčam fasting od jedla. Alebo od nejakých abúzov, ako je alkohol, drogy, cigarety. Týmto fastovaním, lebo vy ich vlastne živíte zo svojej energie, týmto fastovaním tá entita nemá z čoho žiť a slabne jej moc nad vami. Toto bol asi z tých, ktoré tu boli najľahší. Ja teraz ešte ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujem za kôpku číslo 4. Dúfam, že všetko zlo, všetky zlé entity budú porazené a vy budete žiť šťastný život. Pretože univerzum nechce, aby ste boli v nešťastí, ale aby ste žili šťastný život. V tom momente, ako spadnete do temnoty, tak a neviete sa odtiaľ dostať, tak sa bude opakovať nejaký druh cyklu, ktorý ste možno zažívali a tomuto chceme zabrániť. Harmónia, láska, šťastie, zvyšujem vibrácie, v mene Ježišovom všetky zlé entity, energie, démoni, choďte preč, dajte mi pokoj. Takisto nech dajú pokoj aj vám. Ďakujem ešte raz za pozornosť. Namaste.